Veľká rekonštrukcia kostola svätého Mikuláša napreduje od marca. Po postupnom uvoľňovaní lešenia zhora sa už ukázala vynovená veža. Z väčšej časti má novú medenú krytinu aj strecha. Výmenu si žiadali aj doslova zhnité a narušené trámy na krove. Zrenovované sú kríže na kostole zo 17. a 19. storočia, vymenené sú tiež dvere na veži a výplne okien. Riešiť museli elektrickú i plynovú prípojku a prebiehajú práce na obnove najviditeľnejšej časti kostola fasáde, ktorú naposledy obnovili v roku 1952. Súbežne pritom prebieha aj archeologický výskum pri výkopových prácach. Zrealizovaná je aj obnova zábradlia, vo výrobe sú kovové zvukové okna na veži a vstupné dvere do krypty. Vyrábajú sa aj vonkajšie dvere. Vymenili sa tiež 4 kamenné ostenia dverí, zrealizovalo sa nové kovové zavesenie a elektrifikácia zvonov a odbíjanie hodín. Práve na mechanizmus vežových hodín prispieje aj samospráva, a to schválenou sumou vo výške 4000 eur. Celkový rozpočet na rekonštrukciu kostola je naplánovaný na 420 000 eur. Momentálne je zo zbierok a milodarov na účte farnosti okolo 7 000 a na celkovú realizáciu ešte chýba okolo 120 000 eur. Momentálne sa liturgie v kostole nekonajú, pracuje sa aj v interiéri na obnovení historickej fresky na južnej lodi. Obnoviť by sa mohli koncom júla.